Pod názvom Letecko-modelárske popoludnie pripravili členovia holického Model Aerobatic Teamu podujatie, ktoré sa uskutočnilo v 1. septembrovú sobotu na miestnom letisku. I napriek pretrvávajúcemu dažďu sa organizátori rozhodli odštartovať podujatie hlavným programom. Dali priestor zúčastneným modelárom, ktorí predviedli svoje umenie i modely. Najskôr ešte pred zamračenou a daždivou oblohou, ktorá sa však neskôr vyjasnila a dynamické ukážky si tak návštevníci mohli vychutnať už naplno v slnečnom počasí. Dnes nás potešilo tiež to, že sa tu objavilo viac modelov na prúdový pohon. Lebo to je u nás ešte stále vzácnosť vôbec na Slovensku alebo v Českej republike a máme tu, myslím, že ich tu máme 6 týchto modelov na prúdový pohon. Na nešťastie mal jeden trošku drobné nešťastie pri pristání, že mu odpadlo koleso, no ale to sú bežné veci na takéto dráhe travnatej, to sa stáva. Oldrich Vitásek, považovaný za nestora leteckého modelárstva v Holíči, zaspomínal aj na obdobie spred niekoľkých desaťročí, keď na miestnom letisku aj za jeho účasti odštartovala tradícia podobných letecko-modelárskych podujatí. Mám taký plagát, to som doma na tlačiarni sám vytlačil a pomenovali sme to, že co má péry, všetko letí. A to bolo v roku 1998, takže to je 20 rokov už. A pokračovalo to vlastne v spolupráci s letiskom, chvíľu bez nich, chvíľu s nimi, takže jak malo letisko na toto. S pribúdajúcim slnkom a vyjasnenou oblohou pribudli aj malé skupinky návštevníkov. Každý z nich mohol obdivovať statické a dynamické ukážky viac ako 20 bezmotorových i motorových modelov i modelov s prúdovým pohonom. Divácky atraktívnou bola aj exhibícia makety vojenského prúdového cvičného lietadla Aero L-39 Albatros. Dĺžka lietadla je 3,5 metra a rozpätie 2,70 m. Ináč toto je lietadlo, ktoré má váhu presahujúcu 20 kg, tak to ten treba na to aj povolenie UCL. Celá hodnota vychádza asi tak ako nové také stredné auto. Program podujatia obohatila prezentácia pretekárskych FPV dronov, ktorých priamo v akcii prišla predstaviť dvojica mladých nadšencov. Ukázali sme rýchly štart a dynamiku týchto závodných dronov, ktoré sa ovládajú z prvého pohľadu, z pohľadu pilota, pomocou tejto kamery a prenášania obrazu do týchto okuliárov. Drony majú úžasnú dynamiku z 0 na 100 pod 1 sekundu, maximálna rýchlosť okolo 200 km za hodinu. Tento malý akumulátor je schopný krátkodobo dodať výkon 1,5-2 kW, čo v praxi znamená, že toto malé čudo má výkon ako bežný skúter, na ktorom môžete jazdiť. Tento typ dronu sa dá vlastne použiť na rekreačné lietanie, pre zábavu, hodne pilotov s tým aj súťaží, teda existujú aj medzinárodné celosvetové súťaže v tomto športe. Je to celkom nový šport, je to možno 2-3 roky takto také aktuálne. Je to pre zábavu. Svoje umenie s modelmi lietadiel prezentovala aj trojica domácich mladých členov holíckeho Model Aerobatic Teamu. Timotej Lápsky, Matej Hrica a Dominik Obrtlík reprezentujú a zbierajú skúsenosti na podobných i súťažných domácich aj zahraničných podujatiach. Zostáva veriť, že ďalšiemu pokračovaniu letecko-modelárskeho popoludnia bude viacej prijať počasie, a nepochybne zaujímavý program priláka na holické letisko oveľa viac návštevníkov.